Dnes už nespovedám, príďte o týždeň. Lenže ja som prišiel teraz. Chceš sa vyspovedať? Nie, chcem ti povedať, že si idiot. Ja ťa sem pošlem riadiť pašerácky biznis a ty spravíš čo? A čo? Veď riadím. Čerta starého riadiš. Nezvládol si jeden jediný kšeft. A to tvoje hranie sa na farára, nehnevaj sa, to je totálne od veci. Ešte si tu aj veselo nažívaš na fare s tými dvoma kreténmi. A nevedel som sa tých dvoch kreténov zbaviť. Lebo si neschopný. Čo si spravil s tým pôvodným farárom? Ako sa volal? Dušička? Dušička. Dušička, ten je v pohode. Denne mu chodím nosiť jedlo. Do domčeka. Ty si neskutočné hovedo! No, čo sa vlastne čudujem. Môže mi rád, že si ho nezakopal niekde na záhrade ako toho pred 10 rokmi. Povedal si, aby som sa polepšil a nezakopával ľudí. Tak sa snažím. Máš sa snažiť pašovať. A máš poslednú šancu. Ak to posedieš teraz, tak si skončil. Ako to myslíš? Vrátim ťa do toho mafiánskeho brloha, z ktorého som ťa dostal. To sa ti určite nebude páčiť, však? Čau. Podarí ti, ty plešatý kreten. Podarí ti!